Násilie páchané na ženách nie je len problémom žien. Dotýka sa nás všetkých. Deje sa na našich uliciach, v našich domovoch, deje sa tam, kde by sme mali byť v bezpečí. Prináša strach z každého nového dňa. Každá štvrtá žena v tejto krajine zažila násilie od svojho partnera. To sa musí skončiť. Je najvyšší čas, aby sa do riešenia tohto problému zapojili aj muži. Lebo len spoločne môžeme násilie páchané na ženách zastaviť. Aj ja k tomu chcem prispieť. Každý z nás môže niečo urobiť. Aj malý krok môže prispieť k veľkej zmene. Aj jeden podpis môže zlepšiť životy tisícok žien. Chcem patriť k mužom, ktorí konajú proti násiliu páchanému na ženách. Všetci sa môžeme stať súčasťou riešenia. Odzvoňme násiliu Páchanému na ženách. Podporme Istanbulský dohovor.